Ahojte, predtým než začne podcast by som chcel jednu malú novinku s vami zdieľať. A to je, že som si založil účet na Spotify, kde postupne pridávam jednotlivé videá, streamy a podobne z tohto kanála. Taktiež tento podcast, ktorý sa práve chystáte počúvať, tam už je. Bol dokonca tam uploadnutý skôr a plánujem do budúcna tam celkovo veci uploadovať prv ako na YouTube. Preto odporúčam, kto má Spotify, aby si ho pridal, lajkol alebo sledoval a zachytil tak všetky novinky, ktoré tam budú vychádzať. Podľa mňa je to aj lepší spôsob, ako počúvať napríklad v mobilných zariadeniach a podobne. Takže to bolo za mňa všetko a prajem príjemné počúvanie podcastu. Zdravím vás, House Winstor, vítam vás pri dlho očakávanom podcaste, teda podľa dvoch ľudí, čo mi písali dlho očakávanom. Chcel som ho pôvodne robiť s Jeremiášom z blogu Anekron, ktorý ale má obmedzenú dostupnosť, tak neviem, či sa ho vydarí vôbec nalákať a on celkovo už nie je moc aktívny. Takže som sa rozhodol, že zmeníme troška formát a budeme mať podcast s niekým iným. S niekým, koho nepoznáte, ale niekto, kto je tiež veľkým fanúšikom celkovo Hry o tróny, ale hlavne momentálne House of the Dragon. A hneď sú tu dvaja ľudia. Najprv vítam so mnou Natku. Zdravičko. A vítam so mnou Lívu. Ahoj. Obidvaja sú tiež veľkí fanúšikovia, ako som spomenul, a celkovo určite bude príjemnejšie si s nimi o tom pokecať. Ideme sa dneska porozprávať v podstate o prvej polovici, ako bolo zvykom aj minulú sériu, o prvej polovici House of the Dragon ako takej, čiže v tomto prípade sú to prvé 4 časti, ktoré v podstate len tak pre zopakovanie pre tých, ktorým sa to pletie, pretože viem, že to vydávame niekde už pred časťou 6, tak v podstate prvá časť, samozrejme spoiler alert, kto toto pozerá, tak ak nevidel žiadnu časť, tak nech to radšej vypne, inak za spoilery nerušíme. Prvá časť bola v podstate Song for a Son, časť, kde v podstate Daemon Targaryen poslal vrahov, aby zabili, teda chcel nechať zabiť Daemonda pomocou Ratkačerov, chytačov kríst v Rudej bašte. Následne máme druhú časť, kde vidíme následky Daemonovho chovania, jeho v podstate ako keby rozchod s Rhaenyrou, stiahnutie sa späť a ako sa snažia to využiť Hightowerovia na svoju stranu. Tretiu časť máme v podstate, kde tento konflikt začína sa zhoršovať tým, že rody Blackwoodov a Brackenov medzi sebou vedú konflikt, ktorý vedie v krvavú potyčku a celkovo takú prípravu na vojnu a to, ako náš drahý Daemon pristáva v Harrenhale, kde začína mať prvé vízie. A nakoniec máme štvrtú časť, kde v podstate sme videli prvú veľkú bitku medzi drakmi, ktorá sa udiala v boji o Rook's Rest, o hrad jedného z vazalov našej drahej Rhaenyry. Takže ako zatiaľ hodnotíte túto sériu z vášho pohľadu? Za mňa, teda ak môžem povedať osobne, je táto séria veľmi príjemným prekvapením. Nestáva sa často, alebo teda nestalo sa dokonca ani v samotnej Hre o tróny, aby sa mi druhá séria zatiaľ viac páčila ako prvá, úprimne. Tým, akože samozrejme v Game of Thrones druhá séria bola stále super, ale už mi prišlo, že trošičku tam niektoré veci neboli tak perfektne doladené ako v prvej, kým tu nám príde, že tie veci sú lepšie doladené dokonca ako v prvej a kopec chýb, čo som sa bál, že sa budú prenášať z druhej série do prvej, tak sa vôbec neudiali. Naopak, je to celé vylepšené a dokonca aj moje obavy, pretože ako viete, prvá séria boli v podstate také časové skoky, hej, že mali sme nejakú udalosť a potom bol zrazu skok XY rokov, potom tam bol uprostred série gigantický skok, tuším 15 rokov či koľko. A toto sa tu vôbec nedieje, hej. Toto napriek tomu, že je to v podstate skôr dej, ako rozsahu sme zvyknutí v Game of Thrones, že v priebehu pár mesiacov, tak to zapadá zatiaľ do seba veľmi dobre a dokonca veľa vecí, čo mi prišlo, že bolo škoda na Game of Thrones, na Hry o tróny, že ich nedodržiavali, tak toto ako keby začali dodržiavať. Je vidieť, že autor kníh má na tomto značne svoj podiel za mňa a že tieto veci, ktoré ho štvali na Game of Thrones, tu na ne začal viac tlačiť a je to poznať. Aký je na to váš názor? Začneme teda dámov, ak nevadí. Natka, povedz ty, prosím ťa. No,
se týče mého názoru, tak možná na tom bude mít trošku vliv i to, že jsem si dala tu námahu. Zajímalo mě teda, jaká byla původní předloha tady k tanci draků. A vlastně tanec draků jako takový se v té knižní formě začíná teprve až úmrtím krále Viserysem, takže vlastně nemáme, nebo teda nevím o tom, že by byly nějaký dodatky k událostem, co se staly předtím. Takže vlastně první série je tohle to všecko. Vlastně všechny ty události v jedné sérii, což si myslím, že může mít i taky dopad na to, proč vlastně, jak jsi tady říkal, ať už ty velké skoky v časech a tak, může to být vlastně způsobené tím, že k tomu jakž takž nejsou k tomu takové informace. Já si osobně vážím první sérii z toho důvodu, že celkově ten seriál mi přijde víc osobnější. Dozvídáme se víc informací a máme tam bohatější backstory k těm charakterům. Zároveň ono to je docela i trošku jinak poňaté, což si vážím, že vidíme na obrazovkách něco jiného, než se čte. Každopádně jsem si vědomá toho, že seriál má své kontroverze, ať už to může být třeba nějakým castingem nebo tím skokem v budoucnu, ale osobně se nedokážu úplně vybrat, která série na mě zapůsobila líp. Já si myslím, že druhá série, jak se říkal, je víc propracovanější. Zároveň jsem si vědoma toho, jaký to bude mít pravděpodobný spád, protože přece jenom tanec draků není úplně procházka růžovou sadou. Takže já si myslím, že za mě stále možná lehce vede první série, ale já bych to popsala jako čistý osobní bias. A tím, že jsem měla trošičku jiný... šla jsem do první série s trošičku jinýma informacema. Rozumím. Livo? Tak jako já bral první sérii vyloženě jako úvod, že jo? Protože si vím, že vzhledem k tomu, že jsme o něj vlastně těch postavách nic nevěděli, že jo, je to seriál úplně z jiný doby, než byla Hra o trůny, tak tam šlo hlavně o to představit všechny ty postavy, ukázat jim, kdo tam má jakou roli, co se tam jak bude dít a tak nějak pomalu přicházet vlastně k tomu konfliktu, že jo. Tam bylo třeba krásně vidět, že jo, ty vztahy, ty vztahy, že jo, to přátelství, že jo, potom ta, dejme tomu zrada a jako, víš co, líp to vedlo, dejme tomu, k té válce, že jo, což jako ta druhá série prostě se už víc snaží jako cílit na ten konflikt, na ty vypjatý vztahy, na to budování armády a ve finále, jako dejme tomu, snad se dostaneme i k té válce, že jo. Uvidíme. Jako za mě zatím jako nejhezčí díl tak byl ten čtvrtý, že jo, jako, což jako zatím nebudu předbíhat, k tomu se dopracujeme, ale tam právě jako konečně jsme se dostali k nějakému tomu konfliktu a jako celkově jak v tomhle, tak ve Hře o trůny, jako mě se právě vždycky hrozně bavily tyhle ty souboje, tyhle ty konflikty a tak. Což jako neříkám, to politikaření je taky skvělý, jo, to je zase jako, to mají oba dva seriály jako hrozně pěkně udělaný, že jo, tyhle intriky a taktizování a podobné věci. Plne súhlasím. Ja som skôr myslel úprimne, to, že prvá série úvod je skvelý krok. Keby to začalo rovno tým tancom drakov, tak by to podľa mňa bolo od veci, hej. Lebo takto sme v podstate videli tie postavy, hlavne teda Rhaenyru a Alicent, ale aj Criston Cole a Daemon mali väčšiu rolu. Ja som skôr myslel, že niekedy tie skoky viedli k takým problémom, že
Damon pôsobil strašne chaoticky, pretože 2 roky robil toto a tak a potom 15 rokov sa choval tak, že to napríklad niekedy pôsobil chaoticky, alebo konkrétne s čím ja mám problém v prvej sérii bola napríklad tretia časť, polovica z nej bola docela slabá a bolo tam docela zlé CGI s tým kancom a celkovo ten konflikt napríklad s tou triarchiou a s tým crabfeederom bol docela taký lacný, hej, že vôbec sa nesplňalo presne, ako si povedal, že aj tie intrigy a tie pekné súboje, že skôr to bola taká akčná, hlúpa hollywoodská scéna, aj tá bitka v podstate, kde crabfeedera porazili, bola docela taká. No skôr mi to pripomenulo tie neskoršie série Game of Thrones, kde už logika trocha šla do prdela. Nebolo to samozrejme až tak zle, ale bolo to slabšie. Ale že to je skôr toho, čo som sa bál, že do druhej série, že keď nebudú mať. Lebo niektoré tie veci pôsobili chaoticky a človek si to vedel ospravedlniť, že dobre, chápem. Tá postava teraz rok robila toto, tak pôsobí to tak troška, hej, prudko. Hlavne ten Daemon, ktorý bol taký, že stále sa s ním niečo dialo prakticky, či už hej, tá bitka s tou triarchiou, potom bol korunovaný za toho kráľa, v podstate zdal sa koruny, následne sme videli, ako zabil svoju manželku, potom našiel novú ženu a teda a teda. Na druhej strane toto naopak vôbec to sa toho nezhostili zle, úprimne to vylepšili a úprimne napríklad Daemonová cesta teraz, keď je taký, že viac sledujeme jeho motivácia, tak lepšie ho chápem ako v tej prvej sérii, hej, čiže skôr to som myslel a vôbec mi nevadí samozrejme príprava, ja som práve že plne za, koľko, hovorím, moja obľúbená séria napríklad Hry o tróny doteraz je prvá séria, napriek tomu, že tam až tá vojna sa toľko nediala, ale tie intrigy a tá záhada, ktorá sa tam riešila a v podstate ten twist, keď očakávame, že v podstate väčšina ľudí je zvyknutých, hej, že hlavná postava je ten, čo väčšinou vyhráva alebo vedie ten dej, hej, alebo nejakoho niekam presúva, len preto, aby zrazu bol zradený, zajatý a následne popravený, aj keď mu slúbili, že nebude popravený. Bol docela šok, tak to za mňa viedlo a príde mi, že tá príprava bola dobrá, ale táto druhá séria je o to lepšia a samozrejme ten konflikt je výborne spravený. Ako inak aj tá bitka je super, ako si spomínal, tá štvrtá časť je super v tom, že konečne vidíme nejakú poriadnu akciu s drakmi, ktorá je za prvé buď aj dobre spravená, čo napríklad Drak vs. Drak bol aj v Game of Thrones v 8. sérii, ale stálo to za hovno, poviem na rovinu. Celá tá časť bola katastrofálna, v podstate bitka o Zimohrad. Čiže doteraz sme mali len jednu takúto bitku. Jediné, čo sa tam priblížilo, bolo finále prvej série, kde v podstate mladého Lucerisa naháňal Aemon z Vhagar, ale aj to nebolo až tak zaujímavé ako Tuna, pretože tam skôr šlo o to, že malý drak uteká pred veľkým, hej, že ten malý drak nemá šancu, ale už to bolo zaujímavejšie ako väčšinu napríklad dračích scén z Hry o tróny za mňa, lebo vždy to bolo, keď znova vyjmeme bitku o Zimohrad, že jedna strana má drakov, druhá nemá nič a proste len čakajú a sú spálení a potom tam vymysleli nejakých balistov, ktorých môžu zostreliť, alebo tá sračka s Night Kingom, kedy jeho rameno bolo silnejšie než balista, one-shotol draka a podobné sračky. Proste to aj neboli zábavné akčné scény, hej, kým tu nakoniec sme videli poriadnu akčnú scénu, kde vidíme draka, síce jeden je trochu menší, ale obratnejší, druhý väčší, mocný, ako doslova sa, hej, vo vzduchu sa pokúsia zabiť, to je super, hej, bez debaty, nemôžem upierať, že to je jeden z najikonickejších momentov a konečne je správne spravený, takže plne súhlasím, že tá prvá séria bola skôr prípravná, ale hovorím, ja som mal skôr problémy s inými vecami, ako priamo s tým, že bola prípravná, pretože musela byť a tým, že bola prípravná, tak nás dobre pripravila podľa mňa na tento tanec, čo teraz nastáva. No, za mě, to jsem úplně zapomněla na tu část s tím Crabfeederem, ano. Já si pamatuju, že co mi tak utkvělo v hlavě, co mi vadilo, tak byl ten moment, kdy ten drak, Daemonův drak, přistál na místě, kde byl jeho voják. A vlastně ten voják se těšil, že jo,
můj veliteli, králi, nevím, jak jsem, jestli to byl, on byl myslím komander, takže veliteli, přišel jste nás zachránit v tom momentě, já ho tak jako zašlápnul a mělo to možná působit lehce i tak jako humorně. Jo, to bol A problém, že to bolo humorné. jo, a to mi docela vadilo, vůbec mi to v ten moment nesedlo. V tu chvíli mi to chvilku upřímně připomnělo scénu z Happy Free Trends, upřímně. Takže Jo, to mi tam úplně nesedlo, to se mi moc nelíbilo. Damon jako charakter v první sérii, ano, působil nepředvídatelným dojmem, kdy vlastně chvíli dělal spoustu věcí naraz a byl takový velice nestálý, což je jeho povaha, ale dalo se to možná lépe zpracovat. Každopádně potom po jeho momentálních vizích a LSDčkovým tripům v Harrenhallu, tak líp chápu jeho charakter, tak mi to tolik nevadí. Jo, súhlasím. Počkaj, Liva, chceš niečo povedať? No, jako hele, s tím Damonem, jako ta první série, já nevím, no. Mně se strašně líbil na začátku, protože působil přesně takovým tím hajzlíkem, tím mladším bratrem, který závidí prostě bratrovi tu vládu, závidí mu to, že on je ten vejš a on je prostě ten chudák, co mu tamhle bude utírat boty, prostě nalejvat víno a jenom prostě takového toho rádoby poskoka, protože má tu smůlu, že je druhej. A jako působil tím, že jako člověk čekal jako nějakou zradu, člověk čekal jako nějaký podraz od něj a nakonec vlastně jakože nic, nakonec zjistíš, že to je ve finále spíš takový jako skoro jak patolízal prostě jako nevím, jako ty změny povahy tam byly takový zvláštní u něj, no. Jo, Prostě jak říkala Natka, no, takový jako nepředvídatelný, prostě ty od něj fakt čekáš, že to bude takový ten hajzlík. Dejme tomu, fakt jako v té první sérii bych ho dokázal přirovnat prostě k druhé sérii prostě Aemond. Jo. Jo, prostě máš toho krále a ty seš jeho mladší brácha, který se tak jako kouká na ně, jakože dejme tomu ze spoda, ale prostě jenom přemýšlí, jak a kdy by byla možnost prostě mu to vrátit, nebo mu tu sílu sebrat. Jo, a nakonec vlastně nic. Jo, protože se k tomu jako neměl vůbec. Bylo to frustrující, taky jsem čekala ten moment. Jo, to je pravda. Ono vlastne, to je ten problém, že napríklad Natka tu povedala, že on robil x veci naraz. Ale on reálne nerobil x veci naraz, ale tým, že to tam boli tie skoky, tak to tak pôsobilo. A teraz, jak má v podstate tú jednotnú linku s tým, hej, že sa rozhádali a s tým Harrenhalom, tak mi príde, že je to výborne vyriešené. Plus aj tie veci, čo sme čakali v tej prvej sérii, sa konečne stali, hej, že on naozaj sa pokúsil podraziť Rhaenyru a teraz nevieme, hej, že pôjde proti nej, nepôjde, že jo, bola to skôr taká príprava, hej, že človek čakal, čo sa stane, nestalo sa vtedy, stalo sa až teraz a uvidíme, či to zase bude niekam viesť. Je pravda, že je niekedy až moc nepredvídateľný, že niektorí ľudia kritizovali, že Daemon je až taký, im príde, že moc random a to teraz nemyslia, že seriálového, alebo že obecne, že Daemon tak pôsobí. Áno. Ako George R.R. Martin napísal. Ale uvidíme, ja som zvedavý, kam to ide, príde mi, že docela dobre tieto nedostatky opravuje táto séria a že to lepšie zapadá do seba, keď vidíme ten príbeh v krátkom časovom úseku, ako proste tie jeho útržky, jeho aktivít, hej, lebo tie útržky aktivít, keď vynechám jediný ten 15-ročný skok, kde bol v podstate ženatý a mal decka a tak, kde sa stiahol do Pentosu a žil v ústraní, tak pôsobil taký, že je, jak povedal Natka, all over the place, či všade, hej, že aj tam, pritom reálne nebol, hej, len proste pol roka riešil túto hovadinu, potom rok bol na hentej hovadine a pôsobil to tak chaoticky a je super, hovorím, za mňa prekvapivo, táto séria to dokonca vylepšuje a začína to viac dávať mne osobne zmysel. Já jsem upřímně ráda za to, že má teďka takovou svoji rebeláckou krizi, svoji fázi, protože mě taky začalo časem frustrovat to, že se z něho časem stal takový víc bočnější charakter
myslím tím stylem, že tak jako stál podál a občas jakože něco udělal, ale byl ticho, což možná bude právě tím i časovým skokem v té první sérii, že vlastně tady v druhé sérii už vidíme nějaký jeho myšlenkový pochody a že se mu nelíbí to, že on není úplně na tom prvním místě, který se tak hrozně dlouho střežil a čekal na něho a vlastně vybere mu to jeho neteř, která mu silně připomíná jeho bratra, který se do války moc neměl. A takže já si ho užívám momentálně s tou jeho darebáckou vlastností, kterou ho vlastně i popsal George R.R. Martin a myslím, že dokonce, a teď nechci kecat, říkal George R.R. Martin, že Daemon je jeden z jeho nejoblíbenějších charakterů, protože je to hovoril to. Takový Rogun. Áno, hovoril to. Jemu sa páči takéto random postavy. On doslova, máš pravdu, hovoril to. Ja som ten rozhovor tiež počul, môžem potvrdiť. Ještě já nevím, člověče, mně v té druhé sérii nepřijde, že by byl jako vyložený jako podrazák, spíš jako, že se snaží sám sobě i všem okolo dokázat, že tam není zbytečný. Presne. Ano. Jo, to je takový to, jakože, víš co, máš takový ty podrazáky, který by se snažili prostě, jak říkám, schodit bratra, schodit svoji ženu a prostě zaujmout to místo, ale on prostě se stáhnul, zdrhnul s tím, že já nechci pomoct, já to zvládnu sám, já tu armádu sem dovedu, prostě já tu armádu sestavím a nechci žádnou pomoc od nikoho, prostě já to zvládnu sám. Jo, a takový to sám sobě dokázat, že na to máš. Presne. Jo, to je pravda. Ono to darebácký vlastně překlad toho Rogue Prince, jakým ho nazval Jor, myslím, Martin. Áno, oni mu tak hovoria aj akože oficiálne je to jeho nickname, hej, Rogue Prince. No, každopádně já osobně bych to možná, když už mluvíme teda o tom Daemonovi, tak bych se možná přesunula na jeho asi nejbližší postavu a tou je Rhaenyra. Vlastně jak na vás působí charakter Rhaenyry? Co teda říkáte na její progres a to, jak na vás působí? Za mňa osobne Rhaenyra je to je dobrá otázka. Rhaenyra je fajn, ale troška s ním mám pocit, že je taký Jon Snow House of the Dragon. Proste ona je taká tá v pohode holka, hej, ktorá žije v tieni, lebo je ženská, rovnako tak ako Jon Snow bol bastard, ale in the end není, že reálne by bola nejako výrazne znevýhodnená. Ona je znevýhodnená len, keď si to zoberieme z pohľadu nejakej tej šlachty vysokej. Ale stejne z pohľadu bežného človeka je tá, čo sa má lepšie, hej, je to dračí jazdec. Rovnako tak ako Jon Snow, hej, že Jon Snow začal tým, aký je ukrivdený, ja som len bastard a bla bla bla. Pritom reálne si uvedomí, že furt je to bastard v podstate najmocnejšieho lorda nejakého kráľovstva. A hej, a má sa dobre. A čiže za mňa je fajn, na druhej strane chápem, že aj dáva väčší zmysel ten konflikt, že veľa vecí je brzdených, lebo tá Rhaenyra je docela empatická a nechce ľudí, že nevie tých ľudí používať ako asety, hej, že keby bola napríklad jak Tywin Lannister, tak vojnu už vyhrá podľa mňa. Ale dôvod, prečo nevyhrala doteraz a má aj tie problémy je, že ona je ten empatický protagonista, hej, čo sa snaží aj mysleť na okolie. A veľmi dobre sa, podľa mňa bolo aj posledná scéna tretej časti, kde v podstate sa ešte chcela aspoň posledný krát stretnúť s Alicent a zistiť, či by nejako predsa len ten mier nevedeli dohodnúť. Na druhej strane si myslím, že nemá na výber, než ísť do vojny, lebo ono sme to videli v podstate aj v ešte prvej sérii, ak umrel král Aegon, tak Otto Hightower a jeho petolízalovia už plánovali, čo s ňou robia, takže áno, keď král Viserys zomrel, tak Otto Hightower a jeho petolízalovia hneď proste uvažovali, jak sa jej zbaviť, takže ja vnímam asi takto Rhaenyru. A
môžete keď tak asi vy. Začneme teraz pre zmenu Lívou. Jo, tak Rhaenyra, no. Já si myslím, že tam jako je fakt jako furt ten problém, že oni na ní furt koukají všichni jako na ženu. Což jako je hrozný problém, protože tam vidíš i v té její vlastní radě, tak oni předhazují, že prostě ona je žena, ona s válkou nemá žádné zkušenosti, prostě ideálně běž bokem, my si to vyřešíme bez tebe, jo. A jako taky, ona má přesně ten pocit, že tam je k ničemu, jo, prostě, že ona sama nic neudělá, nikdo ji neposlouchá, ale jako tam je to u ní taky, že je to takový v rozporu, protože ona jednak co má po otci, tak ona by válku nechtěla, že jo, ona by chtěla všechno v míru, ona by to chtěla po klidu, vlastně, jak jsi říkal, že jo, jak se vlastně v přestrojení, že jo, šla do toho Králova přístaviště, aby se pokusila zjistit, jak to doopravdy je, jestli by se to nedalo nějak zachránit, jenomže zároveň prostě ví, že to stejně jinak nepůjde, že jo, to je jako, je to těžký, no, jako buď, jako když bude vyloženě vyžadovat to právo na trůn, tak ho to jako po dobrým nepůjde, že jo, jako to nemá šanci. No. Presne, no. Ale zároveň se jí do té války nechce, že jo, jako nikomu. Yep. Lebo tak... jako ona je jako v tomhle tom je taky dost jako zahnaná do kouta. Jo je, a plus Vojna drakov neveští nič dobré, čož ona aj tuší, čož je aj pravda, keďže vieme, jak Targaryeni dopadli, že toto zrovna není pre nich, ako, môže to znieť ako spoiler, ale není, lebo videli sme už Hru o tróny. Není toto asi najšťastnejší konflikt celkovo pre dynastiu Targaryenov, čo si budeme klamať. A Natka, ty keď si ju teda načetla Rhaenyru, ako ju ty vnímaš? Já jsem se nad tím tak zamýšlela a mě Rhaenyra upřímně lehce připomíná paralelně Egona. V tom, že ona vlastně taky začínala s tím, že jí nějak moc to vladaření ani teda vlastně nebyla na něj nějak připravená, protože by ani nečekala, že ona jako žena by se mohla dostat na trůn. Ale byla vlastně tady přesvědčená a teda tak možná i očařená tím, jaký Viserys vyprávěl o Egonově snu a o tom proroctví. A vlastně já jsem si všimla u Egona, že se stalo něco podobného, kdy vlastně on nějak jako na to vládnutí se taky necítil a vlastně to nebyla ani nějaká jeho priorita, ale právě ten moment, kdy on byl korunován v Dragon Pitě to bylo, tak se mu zalíbila ta, ano, on sice neměl ten stejný, měl trošičku jiný důvod na to, proč se mu zalíbilo se stát králem a být na trůně. Viděl tam ty lidi, jak konečně po nějaký době ho někdo tak ho tak váží a oslavuje ho. A já si myslím, že to je Egonův vlastně problém, kdy on taky měl tu krizi toho, že ho vlastně nikdo ho jakože neposlouchá a lidi ho mají za šaška, neposlouchají ho, protože je neskušený, kdy vlastně Rhaenyra má podobný problém s tím, že teda je žena a do války není zrovna moc hrdá. Takže to je taková věc, co jsem si na ní všimla. Osobně obě dvě herečky Rhaenyry tak mají u mě mám vůči nim jisté sympatie, takže možná i to může hrát roli v tom, že se mi Rhaenyra jako charakter líbí, ale určitě si nemyslím, že by byla jeden z těch nejzajímavějších nebo nějak průlomových. Takže ji spíš beru jako působí na mě dobře jako protagonista, ale nenazvala by jsem ji nějakým nejzajímavějším charakterem. Každopádně, co jsem si další věc všimla, je to, že tady v House of the Dragon jako seriálu, tak ji vidíme jako takovou jemnější ženu, která vlastně empatickou ženu, která
má zájem o své děti, o svoje okolí a to, jak se cítí, vlastně i to, jak se chová ke svým poddaným a ke svým známým, třeba oproti Alicent, nebo i oproti Egonovi, který má stále svůj zkreslený svět. Takže z hlediska jako morálního si myslím, že Rhaenyra není nějaký zlý člověk. Neřekla bych, že je teda nejsvětější, ale určitě tam je menší dilema než třeba s Alicent, která podle mě má nějaké své démony, s kterými potřebuje bojovat a jsem hrozně zvědavá na to, jak to dál s ní bude vypadat. Ja súhlasím, že... Prepáč, Libe, chceš niečo povedať? Tak jako jak říkáš, jo, jako ona je taková, že se snaží jako to nejlepší a jako snaží se u toho přemýšlet, jako když řekneš vedle Egona, který, když vezme, že jo, na následky, co se stalo v prvním díle, tak on prostě nechal povraždit všechny krysaře, jako jo, a bez nějakého přemýšlení, jako víš co, to je, jakože já chápu, že ho tohle to nasralo, to jako, koho by tohle nenasralo, ale když už najdeš ty viníky, jakože on našli konkrétní viníky, tak jako nemůžeš se mstít na všech, jo, to je nesmysl, jo. Yep. Tohle to tady dělali nacisti, ale jakože rozhodně to není něco, čím by ses jako dokázal zalíbit lidu, maximálně s tím jako všechny kolem sebe nasereš a to jako i krás velkou moci jako stejně úplně nechceš. Jo, on akože samozrejme tým, že v akej pozícii mu by to prešlo takéto niečo pomerne ľahko, lebo predsa len sú to krysaži, ale zbudzuje to nevôľu a docela mi to pripomína, neviem, Bolton mal v knihách podobné maniere jak Egon. Na druhej strane to prirovnanie k Egonovi sa mi páči, pretože je pravda, že oni sú svojím spôsobom podobní, ale Egon ešte ani nebol preferovaný, že Rhaenyra bola aspoň obľúbená dcéra, hej, že ona bola ten obľúbený sibling, Egon ani to nie, bol to ožran, ochlasta, ale na druhej strane, keď sa dostal prvýkrát moci v tom prvom diele, mi príde, že on akože, tá jeho prvá rada, to prvé vypočúvanie ľudí, že bolo vidieť, že on by tým ľuďom aj chcel dopriať, samozrejme nevedel vôbec, ako to funguje, ale nemyslím si z toho, že by bol dobrák, ale že podľa mňa on to čakal, že to je taká jeho povinnosť a že chce byť skôr populárny, hej, že u neho je to skôr ja chcem byť populárny, hej. U Rhaenyry je to skôr, by som povedal, že chce v podstate niečo, že otec ju má rád a chce proste to dokázať, že ona to dokáže, že u nej je to skôr takéto, presne ak sme vraveli, že teraz aj s tou vojnou, ja si chcem dokázať, čo som zač, a u Egona je to skôr taký ten, ja chcem byť populárny, hej, ja nechcem byť ten ožratý princ, ten oný, ja chcem byť niekto, hej, ja chcem proste, nie je tak, že to dokázať, ale skôr, aby ma ľudia mali radi za každú cenu. Problém je, že Egon je problematickejší, že on síce vie pôsobiť aj sa chovať ako dobrák, že nie je napríklad z diaľky tak hrozný, ako Joffrey napríklad v Hre o tróny, ale stále je to docela čurák, magor, čo nepremýšľa veci, hej. Dokonca ja som bol, i keď počkaj, to je táto časť, no, povedzme, že dobre, to nemôžem povedať, lebo sa to týka 5. časti, to si nechám na budúce. A bol som prekvapený k niektorému vnímaniu Egona versus iných postav, potom neskôr, čo sa objavuje v seriáli. Ale mňa osobne okrem Rhaenyry a tuto Egona, keď sa bavíme, docela zaujal Aemond a v podstate jeho paralela s Daemonom. Lebo ty si napríklad spomínal teraz, Díva, že si čakal, že Daemon bude Aemond, hej, ale nakoniec Daemon není Aemond a Aemond je ten Daemon, čo si očakával v tom zmysle, teraz to znelo asi troška chaoticky, že v podstate čakal si, že Daemon bude ten, čo bude chcieť podraziť a získať za každú cenu a bude ten podrazacký brat, ale nakoniec je to skôr Aemond, hej, čo sme videli na konci tejto časti. Ja si myslím, že veľký rozdiel medzi tým, že prečo sa zachoval Aemond horšie ako Daemon je ten, že keď Daemon mal problémy a jeho brat ním opovrhoval, ono to nikdy nebolo, že by boli vyslovene nepriatelia toľko Viserys a Daemon. Že oni sa mali in the end pomerne radi, ale Daemon na nejaké veci srali na Viserysovi. Kým mi príde, že Aemond Egona neznáša. A má aj dôvod, lebo Egon bol vždycky na kokot. Proste. A dá sa pochopiť. A možno to ten incident na konci prvej série, kde zabil toho Lucerisa a kde ho majú za čuráka,
tak ho trocha posunuli za takú hranu, kedy si povedal, že môžem srať môjho priebaného brata, hej, a videli sme samozrejme aj scénu v tretej časti, kde sa mu verejne vysmieva Egon a ponižuje ho, čož je docela zlé, keď si zoberete, lebo zoberte si, že Aemond je v podstate, ako vieme, že následovník trónu momentálne po Egonovi, hlavne teda po vražde jeho, nemá iné decko, má teraz už iba, ak sa nemýlim, dievčatko v seriáli, že? Čiže... Má jenom dceru, no. Áno, takže on je jeho nasledovník, aj tak, keby nebol, chápe, že to v podstate mladší brat kráľa. To celkovo v Hre o tróny toto býva docela kontroverzné, keď nejaký súrodenec starší obsiera toho mladšieho, väčšinou to vedie k zlozvykom. Videli sme napríklad, a teraz ma niektorí ukrižujú, ale Stannis Baratheon a dobre, nech si každý povie, čo chce. Stannis Baratheon není ideálny král, ale komon, je to náboženský fanatik, alebo ten týpek, čo pustil náboženských fanatikov, aby upalovali ľudí. Je to akože výborný vojenský veliteľ, ale podľa mňa zlý král. Hej. On není dobrý král na to, aby viedol ríšu ako tak v miery. On je človek niečo ako Churchill, hej, že keď sa veci poserú, áno, keď sa veci poserú, alebo tak v ťažkých chvíľach do boja, výborný človek, ale inak je to človek, ktorý je veľmi odťažitý, povedal by som, že introvertný, svojský a akože má žalúdok robiť nepríjemné veci bez problémov, ale zároveň je dosť magor, hej, že keď si zoberieme, že Davos ho doslova zachránil, ono stejne pripravilo časti prstov, lebo musí byť potrestaný za svoje zločiny za každú cenu. To už je také, že niektorým sa to páči, ja chápem, že sa ľuďom páči tento sentiment, ale zároveň to troška svedčí aj o Stannisovi, že tak cennú a lojálnu osobu ide mrzačiť na základe jeho minulosti a pritom, povedzme si úprimne, doslova ten človek, akože Davos je človek, ktorý v podstate napravil to zlé, čo robil a aj to sa dá, aj to môžeme sa hádať, či bol reálne zlý, to je druhý problém, že či bol Davos naozaj niekedy skutočne zlý človek, alebo bol pašerak len preto, že kurva bol doslova umierajúci týpek od hladu, ale mal talent na niečo a chránil sa ako mohol, hej, že keby sa zoberieme z pohľadu morálky. A to je Stannis, hej, čiže Aemond v podstate je možno ešte trocha viac agresívny a oportunistický Stannis a viac samozrejme menej introvertný a viac odhodlaný a viac sebavedomý, kým Stannis bol taký, že čakal, kým príde jeho chvíľa a potom sa jej chopil a k tomu viedol v podstate to, ako sa k nemu choval Aegon, hej? A s tým, že sme videli, že Viserys s Daemonom, čo spomínali, oni boli pravdepodobne ako bratia spolu za dobre a to podľa mňa je hlavný dôvod, prečo ten Daemon sa nestal Aemondom, hej? A prečo Aemond aký je, lebo tam to nebolo. Čo si myslíte o tom vy? Tak rozhodně bych neřekl, že Aemond je vyložený jako nějaký agresivní, jo? On mi přijde právě, že on je dost klidnej a chytrej. Áno, na to jo, jako právě, že jako víš co, on si na svoji šanci počkal. Jo, jako, víš co, to je takový, jako, že mohl dělat prasárny, mohl dělat na schvály, ne, on to udělal, až když si o to Aegon vyloženě sám řekl, on si to posral sám. Presne, ja souhlasím. To, co se stalo, to se vůbec stát nemuselo. Jo, tohle by Aegon vůbec nemusel udělat, tu věc. Ale, nebo Aemon, že, ale Aegon si prostě o to řekl. Jo, Aemon prostě využil chvíľu, prepač na ty môžeš hovoriť. Ano, na pohodě. Mně se právě líbí i to, kdy si Aemon tak potom jsem řekne, že to je debil. A že fakt jako on si pro tu smrt fakt sám přijde, tak proč mu nedopomoct? Ono zároveň, jak si říkal, že Aemon je klidný, chytrý, je kalkulativní podle mě. I to, že on si jde pro ten svůj čas za svojí oblíbenou společnicí a vypovídá se jí, protože mu možná lehce připomíná někoho, kdo by mohl být jeho mateřský vzor, protože vidíme, že Alicent není ke svým dětem zrovna dvakrát vřela, možná i kvůli tomu, že sama si nikdy takovou vřelost od rodiče nezažila, takže Aemond není ani jako tak sebedestruktivní jako Aegon, což ho možná ještě navíc štve, protože Aegon, který by měl si na sebe dávat pozor, měl by se učit od zkušenějších a vzít tu šanci, co má u sebe,
tak on místo toho tak dravě, bezhlavě jde do vojny se klidně zabít a to se mi to mi celkem sedělo, že vlastně Aemond fakt teda využil ten moment, kdy si na Egona, počkal, řekněme, že mu Egon tak lehce možná vstal i v cestě, když právě šel bojovat s Meleys a Rhaenys, takže bych určitě nenazvala Aemonda nějakým nenazvala bych ho jako nějakým třeba tyranem. Nie, Spíš to bych, určite. jo. Ja som skôr myslel, že ten moment, že sa chopil tej príležitosti a urobil to, čo urobila Daemon, to nikdy neurobil, je ten, že Daemon a Viserys sa mali svojím spôsobom radi a boli pravdepodobne, čo som pochopil, že čo hovorili, že chodili na párty spolu a tak. Preto bol zase Daemon taký divokejší, lebo mal zase staršieho brata, s ktorým si užívali, tak sám som vyrostal divokejší, kým Aemonda tak šikanovali, že on si vypracoval presne opačný obranný mechanizmus, ale zároveň podľa mňa aj to je ten dôvod, prečo Aemond využil príležitosť, lebo Egon ho doslova ušikanoval tak, že a dal mu tú príležitosť, že si povedal, že serem ja na tohto kripla, čo mi celý život robí zle, tak proste koleduješ si o to dostaneš, hej, ale je tam to, že Viserys a Daemon aspoň boli medzi sebou bratia, hej, kým pri Aemondovi a Egonovi to nebolo nikdy. Hej, pri Aemondovi a Daemonovi nikdy. Keď si, či Aegonovi, pardon, Aemondovi a Egonovi, strašne sú podobné tie mená, pardon. Ano, To nebolo nikdy. Aegon a Aemond neměli nikdy přímou konfrontaci. Nikdy. Ani nikdy nebolo ukázané, že by si čo len rozumeli. Dokonca Aegon si ho moc viac rozumel s Rhaenyrými synmi, keď si pamätáte. Takže oni skôr boli kamaráti. Aemond bol v podstate outsider. A ja sa nedivím, že spravil, čo spravil, keď si nikdy není s tým človekom blízky ako so súrodencom. Ten človek ho vyslovene šikanuje a doslova ho šikanoval už aj potom, čo sa stal král a tak a ponižoval ho už. Je rozdiel, keď to bol decko, hej, ale už je to neodpustiteľné vo veku, v podstate čo už je, neviem, že koľko majú tam rokov, to zase mi, že okolo 20. Měla být asi 20, ano. No už sú dospelí ľudia, síce mladí dospelí, ale dospelí ľudia, čo majú nejakú funkciu. Aemond je doslova vládne najmocnejším drakom. Akokoľvek ho urážať a ponižovať pred nejakými lokajmi to je extrémne stupidná vec. Niektorí ľudia hovoria, ako sú Starkovia hlúpi a naivní, že Ned dôveroval maličkovi a tak, ale oproti Nedovi toto je 100-krát stupidnejšie. Ned je genius, lebo Ned aspoň to, že ho zmanipuloval malíček, tam bola tá nevýhoda, že jeho manželka ho k tomu zmanipulovala, že on za to plne ani nemohol napríklad, že dôveroval Ned Stark malíčkovi v Hre o tróny, pretože jeho manželka s ním vyrastala a ona bola tá hlúpa, čo nikdy neprekúkala, čo je skutočne malíček začej. Povedzme si úprimne, je to ako je, alebo možno malíček sa zmenil a keď ho ona poznala ako decko, tak nevedela, čo v skutočnosti v malíčkovi je. Tým nechcem urážať, hej, ale ona sama ho začala chváliť pred Nedom, čiže tam aspoň vidíš, prečo Ned bol taký naivný a nechal sa podraziť, hej, lebo mu to niekto blízky, s kým má viacero detí a tak povedal, že tomu dôveruješ, tak aspoň vidíš, kde sa to berie. Ale tu nám vidíš, že u Egona je to čistá proste arogancia, hlúposť, opitosť, proste idiocia bez akéhokoľvek rozumného dôvodu alebo niečoho, čo by ho aspoň trocha ospravedlnilo, prečo on urobil tento, poviem to na rovinu, jeden z najpriebanejších ťahov, hej. Úprimne oproti tomu tí Ratkačerovia tak sú ešte pomerne nič, lebo doslova ponižovať a urážať chlapíka, ktorý má, povedzme si úprimne, najväčšiu zbraň k dispozícii, tak je extrémne stupidné. Hlavne keď si zoberieš, že čož oni nevedia jeho motívy, ale o to je to hlúpejšie, že ty nevieš, aký bol motív, že on zabil Rhaenyrínho syna, tak ja bych sa ho bál asi, nie, že keď niekto takýto sa takto zachová, nevieš poriadne za tým motív, ešte ho urážať, tak je, ako, on si doslova koledovalo to dostať do držku, no. To sa nedá poprieť, on si to zaslúžil na celej čiare, bola to jeho hlúposť, a 100% nie, veľa tam má tá Alicent, ktorá sa k nemu chovala ako chovala, ktorá skôr sa chovala ako matka, čo ti zakrýva prúser, ale furt ťa buzeruje, proste taká tá, nechcem povedať, že priamo ako Cersei, ale nemá ďaleko od Cersei, čo sa týka materinstva, samozrejme nehovorím, že je tak šialene zlá, není,
Ale čo sa týka... Neumí. Ale je podobne mizerná matka ako Cersei, hej, že ako matka stojí za piču, no to nedá sa inak povedať, vie len zakrývať problémy svojho neschopného syna a potom mu tlc do hlavy také veci a potom proste ona chvíľku ho povzbudí a potom ho dáva dole, on je totálny tiež magor, ako nevyrovnaný a prenáša to na svojho syna a do veľkej miery to, čo sa mu stalo, je jej vina, čiže... A mě by zajímalo, jestli by to udělal, kdyby si Nie. neměl tu konfrontaci. Určite nie tak skoro. Keby áno, možno časom. Je pravda, že takto ľudia časom by to možno spravili, že tie frustrácie by vyvreli jedného dňa, ale urýchlila to určite minimálne, aj keby sa to stalo. OK. Dobre, to by sme mali také motivácie a tak. Ako diváci môžu počuť, moc lepšie sa mi o tom rozpráva, o nejakých motiváciách postav, pretože hlavne keď som robil staršie podcasty, neviem, či ste počuli nejaké moje staršie, tak často razy sme tam museli hovoriť hypotézy alebo prirovnávať, že a toto by urobila knižná postava, toto nemusíme, hej, lebo tie postavy majú nejakú jasnú motiváciu a sú napísané dobre, ako vlastne aj prvých sériách. Game of Thrones boli dobre napísané, ale povedzme si úprimne, šlo to do záchoda časom. Takže je to zatiaľ značný upgrade. Ja by som sa chcel teraz presunúť na v podstate takú tú tematiku, tie drobnosti, že čo mi príde, že kde je vidieť, že ten seriál začína byť už na inej úrovni. Čo tým chcem povedať? Game of Thrones bol drahý seriál, ale stále to malo pocit seriálu, možno výnimočné niektoré fakt momenty, a vždy tam boli veci, kedy sme videli, že niekedy ich trocha brzdí ten budget. Hej. Dokonca aj pri veľkých bitkách Game of Thrones boli napríklad strašne uniformné armády. Hej. Že pre jednoduchosť proste všetkých nabáchali do rovnakých zbrojí, hej, čo je možno jednoduchšie vyrobiť nejako, alebo prípadne doplniť digitálne. Ale tu už vidíme také tie detaily, že napríklad tá bitka o Rook's Rest, kde každý vojak má trocha svojskú zbroj, čo by aj sedelo, hej, lebo povedzme si úprimne, ide o armády, ktoré sú povolané svojim, hej, ktoré pripadajú, že vlastníš územie, tak máš právo povolať časť mužov do bitky, hej, a nie každý by mal teraz na to pri akékoľvek moci uniformne obliekať všetkých vojakov. Samozrejme, mali by nejakú osobnú stráž a osobných zbrojnošov, kde by si toto mohol dovoliť, hej, že povedzme, že Zimohrad má posádku, ja neviem, 500 vojakov, tak tých 500 vojakov by malo uniformné zbroje, ale nie potom už aj okolité pozemky Zimohradu alebo nejakého menšieho lorda a vojaci, hlavne tých menších, hej, že tam by našli zbrojaku, majú, možno by aj 100% nepasovala a tu je to vidieť, hej, že taktiež aj tie hrady sú o moc lepšie, mi príde, že zobrazené, hej, že napríklad Kráľovo prístavište na mňa pôsobí o moc väčšie tu, hej, aj tá scéna s tými redkačermi. Nikdy som nevidel takto komplexne ukázané Kráľovo prístavište v celku, hej, že vždy to bolo táto miestnosť, hentá miestnosť, pohľad z tohto okna. To bolo proste, prvýkrát to na mňa pôsobilo, wow, naozaj epická, gigantická bašta, my sme mali možnosť vidieť a celkovo tá scéna s radkačermi, niektorí ľudia to kritizovali, lebo viem, že v knihách to bolo docela oviac brutálnejšie. Ja nevidím dôvod to robiť brutálnejšie, brutálne to bolo stejne dosť. Tak ako som nemal problém, že Ramsayho Boltona troška zmiernili, lebo povedzme si úprimne, keby ho nezmiernili, to by bolo na žalobu, čo predvádzal v knihách, ako to bolo nutné zmierniť zase. Človek to nechce vidieť, hej, stačilo mi o tom čítať, nie je to vidieť na onom, čiže nevadí mi, že niektoré tie najodpornejšie veci troška už zmiernia, alebo George R. Martin vie byť celkom magor sadista, ale čo za vás, príde vám, ako na vás pôsobí, čo aj vizuál a ten budget toho seriálu, tiež vám to príde lepšie, alebo sú nejaké veci možno, kde nesúhlasíte a vám príde, že možno to až tak nie je? Já osobně vidím jako největší rozdíl, co se týče draků. Jako, jak jsi říkal, třeba ty uniformy, to je dobrý detail a hlavně je to logický. Jako nemůžeš mít 1000ovou armádu a všechny vojáky v ním mít dokonale nazdobený ve svých barvách. Jako, mě zajímalo, jako, jestli komu by se tohle vyplatilo. Tyjo. Abys měl všechny vojáky jak ze škatulky v dokonalých zbrojích ve svých barvách a tohle všechno. Navíc máš hromadu, jako jak říkáš, prostě máš těch
poddaných lordů, který mají zase vojáky ve svých barvách, že jo, nebo je všechno mít jako v jednom, to je blbost, že jo. Akože viem si predstaviť, že tak do tej 1000 alebo tak, keby to bolo vyslovené, že armáda kráľova prístavišťa, hej, že by, a čož ale nemá. To je jedna zo zvláštnych vecí na svete George R.R. Martina, že kráľovo prístavište má svoju hliadku, ale král priamo nemá svoju armádu. Povedzme, že keby král mal priamo svoju armádu, ktorú verbuje odčadiaľ, že možno on ako jediný, on má takú moc, alebo dobre nejakí lordi ako Tyrelovia by mali na pár, ale bavíme sa o pár tisícoch, že 2-3, ktorí by možno mali zo škatulky nejakú elitu, hej, že, ale to sú iba, chápeš, že to by vo Westerose možno vedelo spraviť 5-6 ľudí, hej. Akože vo Westerose, keby zarátame slobodné mesta, tak možno 10, chápeš. Ale presne, ináč by tie armády boli rozličné, hlavne keď už sa bavíme o tých desiatkách tisícoch, hej, že čo boli v Game of Thrones, že určite by Lannistrovia nemali aj pri ich bohatstve 60 000 armádu, kde sú všetci proste uhladení komon. To je absurdné na Lannistrov proste. To je jediný fakt, že by sa to nejako pre kráľa vymyslelo a král by. Lebo je pravda, že tu je troška ten titul král zavádzajúci, to mi hovorilo veľa ľudí, čo sa venuje histórii, že on, ten král je skôr cisár, čo sa týka ako rozsahu moci vo Westerose, ale z nejakého dôvodu nemá cisárskú armádu. Ale verím, že aj tá cisárska armáda, keby bola už viac početná, že nevie všetko vždy 100% vychytať a nie všetko by sa bralo, tak by mal nejakú osobnú gardu okrasnú, hej, ktorá by bola naozaj tá zo škatulky, možno aj väčší počet a bola by to nejaká elita, ale nemyslím si, že až tak. A draci sú pravda, draci vyzerajú o moc lepšie. Game of Thrones to bolo vidieť, že máš jednu šablónu draka a dávajú im iné odtiene, hej, že docela to bolo. Dobre, nechcem kritizovať, budget mali menší, nechcem kritizovať, na tie prachy to bolo fajn, hej. Ale tu na už, jak tie prachy dostali, tí draci majú tak o moc väčšiu dušu, lebo každý drak sa dá oddeliť, hej, a má iné prvky a vyzerá zaujímavo a to je super. To je jedna vec, ktorú ináč požadoval George R.R. Martin a urobil správne. Bez toho by to stálo, povedzme si úprimne za hovno, keby tam boli 9 rovnakých drakov bojuje medzi sebou, tak čím ich vieš odlíšiť, napríklad fajn, keby bola aj Vhagar veľká, ale vyzerala by ako všetci, nebola by taká special, hej, ale tým, že je Vhagar obrovská, ale zároveň ešte vyzerá tak prehistoricky ako lietajúca Godzilla, tak ty kokos si ho hneď zapamätáš a je to proste ten najdesivejší drak, hej. Rovnako tak Vermitor, ktorého ukázali len chvíľku, druhý najväčší drak, tak sám pôsobil tak zase iným spôsobom, hej, že kým Vhagar pôsobil ako taká prastará hrozba, tak Vermitor pôsobil ako taký vraždiaci drak, hej, taký skôr, že nie, že nejaký prastarý, ale taký aktuálny, najmocnejší drak, hej, že, ale každý je v niečom inom zaujímavý za mňa. Potom bože, ako sa volal drak, teraz mi vypadlo aj meno, najstaršej démonovej dcery. Bože, pardon, sa ospravedlňujem, že mi vypadávajú mená. Sám som kritizoval, že zjednodušujú postavy, ale človeku vypadávajú mená. Myslíš Bailey? Áno, Bailey, ako sa volá jej drak? Asi je to Bela, že? Počkaj, skontrolujem. Měla by to být podle mě Bejla. Ano. Ta je vlastně nejstarší, ta zůstala ta je nejstarší. Áno. Ale drak... Mundenser? Mundenser? Áno, tuším, áno, počkaj, už to mám tu, je to no, Bela. Na Wiki píšou, že Mundenser, jo. Áno, Mundenser, áno. A ten vyzeral super, akože nebol veľký drak, ale bol v niečom výnimočný. Meleys vyzeral super. Démonov drak je taký strednej veľkosti, ale tým, že má taký dlhý krk, tak pôsobí skôr ako taký prastarý, nie že prastarý červ, pardon, prastarý, furt to používam, nie je prastarý, ale skôr taký obrovský červ, hej, že taký svojím spôsobom taký nasty looking drak, hej, ale každý má tú dušu vďaka tomu dizajnu proste. Na takýchto veciach záleží, hej, na tomto dizajne. A tá uniformnosť, to bola jedna z vecí, na ktorou Hra o tróny trpela a oni to pôvodne mi príde, že zachraňovali výborným scenárom a rozličnými postavami, ale potom aj to šlo do prdele a potom už všetko bolo také blend. Všetci vyzerali rovnako, aj ten deň bol rovnaký, hej, že vidíš divokých, všetci sú oblečení rovnako, to bola asi najväčšia hlúposť, jak zobrazili divokých, to bol grc. Potom vidíš otrokárov, hej, kým v knihách, neviem, či ste čítali, ale v knihách napríklad otrokári sú strašne
taký, bože, jak sa tomu povie, taký, hej, že majú účesy na hlave v tvare zvierat, hej, sú strašne takí chcú byť super kultivovaní a sú strašne svojskí a pôsobia rôznorodo. Hej, a tuto vyzerali jak budget v game, chápem zase, i keď nie, toto není verzia budgetu, toto je skôr verzia, tá vec odhodlania, pretože bolo vidieť, že sa tam nesnažili a proste ich nabáchali ako takých budget stredný východ národ, hej, nejaká Perzia, stredoveká alebo niečo také proste, že nevyzeralo to škaredo, ale neboli nejako rozlíšiteľní a potom, keď už ti začne zakapávať, aj jej to chýbalo. A tu je tá výhoda presne s tými drakmi, kostýmami, že všetko vyniká v podstate. A ešte keď je tam aj ten dej navyše, ten svet mi príde, že je 100-krát živší, než bol v neskorých sériách Game of Thrones, ale o niečo živší než prvých. Tým samozrejme prvé, nechcem kritizovať zase, chápem, budget tam bol síce vysoký na tú dobu, ale stále to bol seriálový budget a HBO nebolo ochotné ísť tam, kde je ochotné ísť teraz. Z časti to bolo aj dobré, lebo keď potom vidíme veci ako Rings of Power, ktorá je totálna sračka, stojí dvakrát toľko, čo House of the Dragon. A ešte nevidíš, kde ide ten budget. Tu aspoň vidíš, kde ide ten budget, hej? Že tu vidíš, že áno, tí draci sú drahí, celkovo tie kostýmy, tie kulisy sú o moc drahšie, ale aspoň vidíš tú investíciu, že mne už ani House of Dragon nepripadá ako seriál a mne to proste pripadá ako blockbuster extrémne dlhý, hej, že už to aj nemá feeling seriálu. Že Game of Thrones bolo ako drahý seriál, toto už je ako dlhý blockbuster za mňa skôr. Já osobně musím ještě se zeptat, měla Daenerys nějakou formu sedla na drakovi? Nie, to byla další chyba. To je další věc, co mi se hrozně líbí. A OK, někdo může argumentovat, že ale draci nejsou třeba tak třeba oni tolik neví, protože přece jen Targaryeni vymřeli a nemáme ani draky, ale to mi neříkejte, že by si někdo z okolí, nebo i ona samotná neřekla, ono je celkem těžké jezdit na drakovi, když nemám sedlo. Možná by jsem si mohla udělat aspoň nějaký provizorní. To se mi hrozně líbí, ať už to vidíme u Rhaenyry, u Daemona, nebo u Rhaenyry, jakýhokoliv dračího jezdce, že má svojské sedlo, že dokonce ty sedla nejsou zase uniformní všechny, nejsou, každý má nějakou svoji charakteristiku a to se mi taky moc líbí. A taky se mi hrozně líbí kostýmy, šaty. Hrozně se mi líbí šaty jak u Rhaenyry, tak u Alicent. Z začátku byly takový jednoduchý, až takový už dětský. Nebyly uhlazený, což mi dává smysl, že přece jenom asi by to nebylo 100%. Nedokážu to úplně porovnat s Game of Thrones, protože beru na vědomí to, že třeba u Daenerys, která byla v Essosu a v dalších jiných zemích a vždycky se jí měnily ty outfity podle toho, v jaký zemi byla, aby se stotožnila s jejich kulturou, tak vlastně Sansa, která vyrůstala na Zimohradě, nebo už jen ten fakt, že je to teda o 100 let později, ale i tak to chci pochválit, protože vypadá to fakt skvěle, vypadá to uvěřitelně teda hlavně, vypadá to autenticky. A taky se mi líbí, že paletka těch šatů, když si všimnete, tak se časem stmaví. Trochu mi to připomíná podobnou hru s barvama, jako dělali Breaking Bad, kdy vlastně na začátku hlavní postava má světlejší barvičky na sobě, ale jak progresuje příběh, tak stmaví. A to vidíme jak u Rhaenyry, tak u Alicent. Vlastně, že každá se teda přivlastnila tu svoji barvu a nosí hlavně teda tu, takže buď teda u Rhaenyry černá, červená, u Alicent je to teda hlavně zelená. Nevím, jestli teda byla nějaká epizoda, kde by na sebe měla jinou barvu. Takže to je takový poznatek, který jsem jenom chtěla doložit, že se mi líbil. Co se týče CGI, tak já jsem hrozně slepá. Takže pro mě docela problém někdy rozeznat, kdy je špatný, kdy je dobrý CGI, ale teda musím potvrdit, že u Rings of the Power, tak tam jsem to viděla i já. Když jsem to viděla i já, tak to už je co říct.
Jako Rings of Power ty měli příšerný kostýmy. Jo, to mi chtělo plakat, to se mi chtělo plakat. Ja nesrandujem. Ja som pozeral tu na v Bratislave bývavá akcia Rytieri na Devíne a tam akože skupiny dokonca robia aj také, že ja som na tom bol napríklad v Beckove, neviem, či to už robia tam. Beckov je taká dedinka kúsok od Trenčína, v podstate oblasť, odkiaľ pochádzam. A tam bývali tiež takéto turnaje, kde naozaj sa našli 3-4 dobrovoľníci, docela magori na to, aby išli naozaj legit proste takéto kláni, vieš, ale neviem, jak sa to povie po slovensky, hambím sa. Proste, vieš, jak jdou lidi proti sobě z kopí, či? Áno, s tými kolbami, jak idú proti sebe na koňoch a naozaj sa zhadzovali z koní, hej. A ja som si pozeral to bratislavské a to si zober, že to máš v podstate akciu takú pre decka na 2 dní, ako sú tam nejaké prachy, ale určite tam nemáš z diaľky miliónové prachy, jak Rings of Power, ani len z diaľky a väčšinou to robia také tie dobrovoľnícke skupiny, čo neviem, či na tom nejak extra zarábajú a skôr je to takíto nadšenci. Ja ti nesarandujem, tam tie kostýmy tých rytierov vyzerali 1000-krát lepšie než Rings of Power, proste, chápeš? V strednej Európe niekde náhodní proste nadšenci si vedia zabezpečiť a chápeš, že to je tak smutné, že jak to mohli tak posrať, to je taký problém, aj keby nájsť takúto skupinu, aj keby dobre, ja verím, že aj v USA sú dokonca som videl nejaké takéto. Ale aj keby neboli, povedzme, v USA, že sú tak retardovaní, že tam nie sú takéto skupiny, to je taký problém, za ten nehorázny budget tu dojsť, zaplatiť nejakej skupine pár x tisíc, desiatok tisíc z toho budžetu, kľudne aj 100 000, nech ich zaplatia poriadne, keď už takto rozhadzujú prachy, hej, nech už tí ľudia chudáci zarobia. A nechať ich, že dobre, dojdete v týchto kostýmoch, alebo tak, alebo že skúste nám povyrábať, vy ste si vyrábali takto kostýmy, kde proste, jak môžeš tak posrať tak drahé kostýmy, to proste, neviem, zastáva sa mi z toho mozog, je to absurdné, keď hovorím, náhodní nadšenci proste, a stane sa, že to isté, nepoznám až tak české, viem, že Češi majú tiež veľa šeremiarských skupín na takýchto akcií, úprimne aj viac, ale ako na Slovensku, viem, že tu že obecne je aj lepšia kultúra ako na Slovensku, že tu na čo som tak počul, že hlavne Bratislavu si chválili, teda nechcem sa nikoho dotknúť, teraz to počúva niekto zo stredného Slovenska, má rád tie skupiny, ale viem, že v Čechách je ešte tá kultúra väčšia, že tam je to určite tiež, čo niektorí ukazovali tiež, že máš proste nadšencov s lepšími kostýmami než Rings of Power, takže je to proste, je to smutné až. Je to smutné. Ja hovorím, za mňa je to až trocha zločin, aby niekto premínal takéto prachy proste v dobách, keď narastajú nájmy strašné a je problémy s ubytovaním hlavne na západe a niekto ti premrdá prachy na toto. Ešte takéto nehorázne, to je zločin za mňa. Ja nie z toho zle až fyzicky, ako škoda rečí naozaj. Ale hovorím, keď už teda tie prachy investovali, som rád, že aspoň tom Rings of Power, facku si dám, že som to vôbec spomenul, tom House of the Dragon je to vidieť, jak na kostýmoch, tak na v podstate dizajne hradov, tak na CGI drakov. Proste vidíš, kde tie prachy reálne išli a reálne to má pocit veľkého blockbusteru a to je proste bez debaty. Takto to nejak má vyzerať a je hanba, že vôbec len uvažovali a nie, že ešte aj spravili druhú sériu Rings of Power. Hanbím sa za to, je to proste grc. Je to podľa mňa zločin proti ľudskosti. OK, ale keď si tu spomínal to sedlo, k tomu som ešte chcel doplniť jednu takú vec, že podľa mňa v tej hre o tróny oni ale nemali kedy tam riešiť to sedlo. Vieš, keď si áno, zoberieš... tam mieli iný veci dôležitejší. Presne. Napríklad museli tam dávať 3 scény, kde Tyrion chlastá a trepe hovadiny Missandei, Varysovi a Šedému červovi. Áno, Varysovi hovorí, že nemá péro, to tam bolo treba. Taktiež tam bolo treba mať scény, akože Daenerys ide na dračí kameň a 5 minút len kráča, čumí pred seba. Také scény treba, alebo chápeš, museli v podstate, lebo nemali už o čom natáčať, tak posledné 2 série museli skrátiť stopáž, lebo nebolo čo riešiť, hej. Vôbec takáto scéna, že aha, mne by sa hodilo dračie sedlo a dá to tam aspoň na minútu a ako navrhujú to sedlo a potom mi ukážu, ako lieta na tom sedle, na čo také veci robiť, hej, to vôbec nerobí ten svet potom takým špeciálnejším a takým, že viac sa vieš do ňoho vžiť, lebo vidíš, ako takéto veci, hej, ako dračí jazdec aj funguje v praxi, že on jaksík, aha, potrebuje sedlo a chce si ho nechať navrhnúť a tak.
na čo by takéto veci robili, hej? Veď je to len fantasy a Áno, přesně tak. a Facebookoví mudrci už dlho hovorili, že keď je fantasy, to je jedno, tam sa môže diať čokoľvek. Celé je to len o tom, aby... Presne. Celé je to len o tom, aby sa tam dvaja typci máchali mečom. Nezáleží, prečo máchajú mečom, ako sme sa k tomu máchaniu mečom dostali, ako funguje svet okolo toho. Na tom nezáleží, hej. Hlavne, že dvaja typci... Sú tam draci a je to perfektné. Hej, hlavne, že máchame mečmi a potom máme také skvelé scény ako finále Bielých chodcov, bitka o Zimohrad, kde síce nič nevidíme, ale počuli sme tam, ako máchajú meče, takže to je hlavné. Všetko ostatné je nepodstatné. Na čo by to robili, hej? To úplně zbytočné za mě. Ještě mám otázku, jak vnímáte to, že konečně vidíme třeba pořádně i služebnictvo, vidíme jakási pravidla, které mají jak podání služebnice a charaktery vedle sebe, že se nazývají teda nějakými těmi svými titulami a že se teda nemůže jen tak někdo dostat ke královně, že je to třeba asi nějaký postup. Vlastně to je jedna věc, co jsem si všimla, další, co mi chyběla v Game of Thrones. V Game of Thrones jsem neviděla nějakou... Tak často jsme neviděli malou radu. Neviděli jsme ani pořádně takové scény, kde by přišli teda poddaní a vyptávali si něco od krále. A viděli jsme párkrát scénu, kdy třeba Sansa vypičovala tehdy Shay za to, že se nedokáže chovat jako, tak by se služka měla umět chovat, to vůči ní jako k urozené. Ale chtěla jsem se vás zeptat na to, jak tohle to vnímáte v House of the Dragon, jestli vám to tam nějak překáží, jestli jste z toho všimli, jestli to vítáte, nebo jestli vám to je jedno. Jestli vám třeba jako že to nemusíte třeba ani nějak to nepotřebujete. Jak začnem, nechám to potom povedať Livo, len ja chcem ešte jednu vec doplniť. Nesúhlasím, že v Game of Thrones toto nebolo, ono toto bolo najprv. A docela silne aj dodržiavali, ale to je to, že už to začalo také prasklinky v druhej sérii, kde napríklad vymenili Jay Westerling za tú, bože, ako sa volala? Pardon, myslím od 5. série. Áno, vyššie. Ako sa volala tá liečiteľka, bože, teraz mi vypadlo, ktorú mal Robb Stark. Akože, jo, mala... A tu jeho ženu, áno. Áno, bola veľmi pekná, mala pekný zadok, ja to chápem, ale mimo to, už tam to začalo také, že zrazu si tam začala dovolovať a bola drzatá. Samozrejme, najprv, potom v druhej scéne už oslovovala Roba titulom a tak, ale postupne to viedlo k takýmto bizárom, kde to začalo viac opadávať a tá rada začala byť menej a menej. Napríklad Malá rada bola napríklad celkom veľká vec v prvej sérii, ale potom aj v druhej ešte bola veľká vec, aj v druhej sérii stále bolo, že Joffrey vypočúval poddaných, Ned Stark a potom to začalo umierať. A v 7. sérii už nebolo nič, už bola len Cersei a jej jak bych to povedal, Darth Vader armáda, ktorá proste stála. Mala tam jedného poskoka, raz tam mala možno jednu scénu so služkou, raz. Aj to tam bolo preto, keď prcala s Jaimiem, aby bolo, že je už jedno, že prcala s Jaimiem, tak tam bola jediná scéna, hej, aby tam proste úplne začali na takéto veci kašľať. Pri niektorých lordoch presne už vôbec neriešili nejaké tituly, každý si tam hovoril pomaly, čo chce, kde chce a celé to vyvrcholilo skvelou scénou, kde Gendry došiel, poklakol si a požiadal Aryu Stark o ruku, ako keby sme boli v 20. storočí. Čo bola tak absurdná kravina, totálne lore-breaking sračka, že... Souhlasím, měla ho požádat o ruku ona. Nie, on mal proste dojsť a vypýtať si buď od Johna, od Daenerys alebo od Sansi. Proste. Dobre, mohol medzi nimi jej vyznať lásku, hej, ale nie poklaknúť a požiadať ju ruku. Mohol sa dojsť a povedať jej niekde, ja neviem, že by sedeli, povedzme, pri háji a tu si zabodla oného a ty si výnimočná žena a rád by som si ťa vžial, milujem ťa, bla bla bla. Fajn. Keby to bolo tak, nepoviem, ale poklaknúť si a požiadať, fuck them prostě. Ale já právě jsem naštvaná, že to nedostarali úplně, když už, tak to měli poslat pořádně a měli to udělat tak, že by se poklekla Arya, ať to není něco mezi. Ani Arya ho musela odmietnúť, tak čo, mal Gendry odmietnúť Aryu? Akože... To je pravda, tak nic.
Jako no, je to, čo to je. Liva, ty máš tomuto nejaké No, postrehy? Gendryho tam hlavně vůbec nemuseli vracet, jako ten jakože svoji roli ztratil, když ho tam tak poslali pryč, ty, jako to byl podle mě tak strašně zbytečný návrat, jako. On by bol dobrý ten návrat, vieš kedy? Keby znova dodržiavali viac ten svet a riešili by sa aj tie kráľovstva a nemal si také, že Dornčec si chcípli, prezal to Ellaria, tu zabili a potom sa objavil Prince of Dorne. To je Prince of Dorne, proste. Keby riešili takéto veci a že Daenerys nemá podporu Stormlandov, hej, v 8. sérii povedzme, že by to tak neposrali kolosálne a že by dobre, povedzme, že porazili Night Kinga, že by to ale nebola až taká sračka a že by teraz ťahli na kráľovo prístavište a naša armáda bola zdecimovaná. Ale Stormlandi majú stále 15 000 mečov, ktorí nechcú sa pridať k Cersei, lebo odpálila Baelorovo septum. Čo urobíme? Tak vtedy vyťahnuť Gendryho, Davos ho prepašuje povedzme z kráľova prístavišťa, hej, taký nápad, dáme tam cool napínavú scénu, kde Davos a Arya použijú svoje super schopnosti, super pašeráka a super vraha, aby priviedli Gendryho, dovedli ho a prehlásili ho za Baratheona a lorda riečných krajov a Daenerys tam prisahalo 15 000 mečov a potom zautočili na one. Ale chápeš, to by museli tak trocha aj uvažovať, ako reálne ten svet funguje, hej, ako to reálne funguje v Game of Thrones, čiže potom je to zbytočné, to je ten problém, že keď ty začneš opúšťať pravidla toho sveta, tak presne Gendry pôsobí zbytočne. Keby ho neopustíš, aha, Gendry má úlohu, Daenerys nemá meče, potrebuje nové meče, Gendry je zabezpečí 15 000 mečov z búrkových krajov. Bum, chápeš? Proste, keď to píšu dvaja debili, ktorí oni sami priznali, že ani len nevedeli písať fantasy elementy a idú písať fantasy. Ja hovorím, to je, keby človek, čo sa bojí šoférovať, išiel šoférovať trolejbus do Prahy alebo Bratislavy, kde máš príšernú premávku. Však to asi dobre nedopadne, no. Ale keď sme pri tom fantasy, ako vnímate v podstate House of Dragon ako fantasy? Nie je až tak silne fantasy mi príde, ako mal byť Game of Thrones, hoď Game of Thrones neskôr docela orezali, že nemáme tu bielých chodcov a ten priestor, kde je v podstate ten priestor, kde žijú slobodní, tam za volom. Ale mne príde, že stejne dodržiava fantasy lepšie. Vysvetlím potom prečo. Ako to prípada vám? Teda ako neskôršie Game of Thrones, nie prvé. Samozrejme, bavíme sa o neskôrších sériách. Ak kritizujem prvé série, toto ešte vedeli dodržiavať, lebo tam bol George R.R. Martin, ktorý určite, keď sa chceli niečomu vyhnúť, nie vždy, napríklad Lady Stoneheart ich nevedel donútiť a doteraz o to sere, aj to hovoril v rozhovore, že je to jeden z najhorších, že je to úprimne najhoršia zmena, čo spravili. Ale ako to vnímate vy, čo sa týka House of the Dragon? Môžu? Ano. Tohle je dobrá otázka. Ano, říkáš, že teda pravděpodobně první série Game of Thrones teda měly více magie, ale já úplně nebudu souhlasit, jelikož vidíme v těchto prvních dílech druhé série využívání magie, nebo teda nějaké prvky magie v Harrenhalu, kdy vlastně Daemon je vlastně skoro každou epizodu na houbičkách a má nějaké vize. Dokonce se setkáváme s postavou jménem zapomněla jsem jméno. Myslíš tu bastardku z Harrenhalu? Nazvime bastardku. Ano, přesně tu. Poviem ti hneď jméno. Ano. Myslím, že se jmenuje Alyn, pokud správně si pamatuju. O které víme, že... Alice Rivers. Ano, o které teda úplně nechci spoilerovat, ale asi má něco dočinění s tím, nebo teda minimálně ví o tom, že Daemon poslední dobou dobře nespí, anebo teda spí ve dne. Má teda různé vidiny. To nie je spoiler, to už bolo v 4. časti ukázané, že mu dala nejaký nápoj, takže už myslím si, že 2 a 2 si vedia ľudia spojiť. Dobře, no. To nie má tak smolu. Snad teda asi máme tady možná nějakou podezřelou čarodějku. Můžeme říct, že se tady jako o ní jedná. Co týče draků, tak jakých je víc, tak zároveň o nich víme víc. Jsou nějaká pravidla,
které dodržují, aby s drakama mohli souznit, takže se nestane, že vám vleze na draka někdo, kdo s ním není propojený, že přece jenom by, myslím, že v Game of Thrones, tak tam si Jon vylezl na jednoho z Daenerysových draků bez jakýhokoliv problému, i když pravděpodobně, pokud si to správně pamatuju, tak všichni 3 draci, nevím, jestli to je možný, byli navázáni na Daenerys. A nebo teda myslím, že aspoň to tak bylo. Tomu se úplně nevyznám. Takže máme nějaký prvky fantazie i tady. A ještě a Melisandra, ta bílý had? Ne. Myslíš Mysáriu? Mysári, ano. Není ta taky nějak políbená magií? Nebo má Dobrá teda otázka. spíš... Ja som zase počul teóriu, že Larry Strong ovláda Chrissy, ale... Chrissy. A veľa ľudí to zahodilo, ale ono to môže byť meniť, či tam A sú máme ještě Dreamer, Helena je Ano, Helena má zelené sny. Ano, má sny a teda pravděpodobně vidí jak do budoucnosti, minulosti, tak má asi nějak přístup do jiného časoprostoru, vlastně do budoucnosti a mluví v hádankách často. Takže sice to nemusí být ta magie tak zjevná, ale podle mě se mi líbí, že teda tu magii dodržují a má nějaký vliv. Vidíme, že to má vliv na ten svět, teda proti posledním sériím Game of Thrones. Dává mi to tak nějak jakože smysl. Máme i nějaké nejasné podezření na to, že některé další charaktery by mohly být jasnovidci nebo mají nějaké třeba sny. Takže, ale co musím podotknout, k čemu jsem se chtěla vyjádřit, je teda to, že ačkoliv si já, a toho, co jsem slyšela, i využíváte vtáhnutí do Daemonovy mysli pomocí teda vidin, tak jsem si všimla na internetu toho, že spousty lidí už začíná Daemonovo blouznění vadit. Že už je to docela ani nebaví a docela by si už přáli, aby Daemon byl znovu ten zabiják, co se vrhne do boje a rozseká všechny na sračky. Tak teda jsem se vás chtěla zeptat, co si o tom myslíte, jestli by už Daemon mohl vylézt za Harrenhalu, anebo jestli vám to nevadí. No já spíš jako furt jako pomalu čekám, jako co z toho jako vyleze, jako jaký to má smysl, tyhle jeho vize. To je pravda, to taky. Já si teda myslím, že teda čekám na vyvrcholení. Není to rozhodně tak, že by jsem teďka chtěla, ať už prostě přestane blouznit a někam jde. Teda, že očekávám, že to bude mít nějaký dopad na jeho mysl, na jeho konání. Jo, to je to, že ja už čakám, že to bude čoskoro. Myslím si, že keď to už budú naťahovať ešte ďalšie 2 časti, to bude moc dlho, keď to padne v tejto, maximálne v ďalšej na začiatku, ale už by bolo na čase vidieť. Ale k tej magii, chceš ešte ty, Livo, niečo? Lebo ja potom mám niečo, ale nechcem sa rozkecať. Jako já k té magii tam jako toho moc nemám, jako mně nepřišlo, že by tam byla nějak extra jako to, že jo. Jak zmiňuješ nějaký ty lektvary prostě na ty sny a tohle, tak bych jako asi úplně nedával jako za vinu magii, že jo, to jako. Ono to je to, halucinogeny se hrají bez magie, že jo, to jako. Jasné, jako jasné. Za mě jako nejvíc, co se týče toho fantasy, tak že tam prostě mají ty draky, jako ono jinak v tomhle seriálu jako moc nemáš co, že jo. Ale jako stačí to, jako za mě není třeba jako přeplácávat, jo, prostě stačí takhle decentně. Jo, plne súhlasím, len doplním pár vecí. Tie halucinogény a takto, George R.R. Martin má rád takú umiernenú mágiu a toto je istá forma. Je otázne, či je to skutočne magia, ale oni niektorí tí ľudia majú
jak bych to povedal, dar telepatie, niečo ak mal Bran a že ti vedia posielať sny a tak. Čiže je možné, že keď tie lektvary sú halucinogény, je možné, že niekto vie cieľene tie vízie upravovať, aby s tebou manipuloval, hej. A je tam toho dosť, je to akurát, som rád, že sú tam aj tie prorocké sny, tie Helenine prorocké sny sú už taký fantasy prvok. Ja som skôr myslel, že ten setting je tak nastavený, aby tej mágie a mágie, zase som sa vyjadril, že mágia, ono to skôr som mal asi povedať, že obecne fantasy elementov je trošku menej, hej, lebo nemáš tu bielých chodcov, nemáš tu obrov, nemáš tu zlovlkov, hej, nemáš tu toľko tých tam možno sa ukáže nejaký menič, hej, ale tam si mal meničstvo, taktiež si mal rudé kňažky, ktoré mali nejaké svoje obrady, no a tuto v podstate to všetko nemá priestor, pretože sa to nepohybuje na severe, kde sú tieto prvky, ale stále máme nejaké tie zelené sny, nejakú tú manipuláciu, vízie. Vízie mi ináč je strašná vec, ktorá chýbala na konci Game of Thrones. Keby v Game of Thrones v 8. sérii dali vízie, aj keby to dopadlo ako dopadlo, mohla to byť o polovicu menšia sračka, mohlo to byť možno aj celkom decentné. To je úprimne asi najväčšia chyba, čo vynechali. To potom vysvetlím, ak by bol záujem. Ale presne, hlavne sú tam tí draci, vízie, ale o moc lepšie to robia. Napríklad aj o moc lepšie zobrazujú, ako funguje to ovládanie drakov. Lebo v Hre o tróny to nikdy nebolo vysvetlené. Lebo žiaľ, než tí draci vyrástli a boli schopní čokoľvek spraviť, tak už boli neskoršie série. Teda keď nerátame to, čo spravil Drogon, hej, jak podpálil otrokára v 3. sérii. Lenže Drogon bol od začiatku naviazaný na Daenerys. No a ono v podstate s drakmi je to tak, že oni sa ako keby naviažú na niekoho. Ich môže vždy vyliahnuť len nejaká žena, ak správne chápem, v George R. R. Martinových knihách, preto veľa razy to zlyhalo, lebo to musí byť žena a špecifická. A keď ich vyliahne, tak potom je tá žena schopná, alebo teda je niekto, kto má targaryenské správne gény, hej, alebo teda valirijské, je schopný sa na draka naviazať. A toto bolo ešte celkom dobre naznačené v prvých sériách Game of Thrones s Drogonom. Potom sa samozrejme upustili a proste tí draci si random lietali a pomáhali Daenerys proste non-písička, povedzme si úprimne, čo to iné bolo, proste keď bolo treba, dobehli si, ja keď máš vo World of Warcraft peta, hej, že za tebou random chodí a nedáva to zmysel, ale tu je to presne naopak. Napríklad v 3. časti, ktorú som síce kritizoval prvej série, to bolo vidieť, keď Daemon Targaryen, niečo som zapol na pozadí, keď Daemon Targaryen nechtiac bol zasiahnutý šípom počas toho, ako sa bavil s Crabfeederom, tak tam bol jeden dôležitý detail. Ja sa stavím, že toto George R. R. Martin povedal, lebo hovorím, ten dračí jazdec má ako keby prepojenie s tým drakom, hej. A preto aj to, že Viserys hovoril, že my drakov priamo neovládame, to je len ilúzia, ty si máš nejaký telepatický bond a on na to z časti na teba reaguje. Samozrejme dá sa trénovať, aby si nejaké príkazy mu dal, ale ty ho 100% neovládaš, lebo keď ti nejako zlyhajú emócie, ako napríklad Aemondovi pri Lucerisovi, že sa nechal zaslepiť nejakou pomstichtivosťou a hnevou, ten drak môže zdivočieť, hej, môže to zle pochopiť od tvojich skutočných úmyslov, hej, lebo ty v podstate máš nejaké emócie a máš potom nejaké logické zmýšľanie a ty v emóciách by si najradšej toho typka skopal, ale chceš sa chovať logicky, ale ten drak sa neovládne, no. A tu nám bolo vidieť, že keď toho démona zasiahol ten šíp, tak Caraxes tiež zareval od bolesti. Že on je prepojený s tým démonom. A to je ďalšia kurva dôležitá vec. Celkovo toto, ako tí draci fungujú, a tak jedno z najdôležitejších častí lore a oni to vyškrtli, hej. Ale oni v podstate v neskorších sériách, lebo v prvých nie, v prvých to fantasy prvky robili celkom v pohode, hej, že Bran mal vízie a tak. Je pravda, že posrali Card, že Card mal byť docela high fantasy shit, hej, a celkom zaujímavý, doslova Lovecraftovský shit, hovorím anglicky, taká Lovecraftovská vec, kde si mal mať, tí neumierajúci boli v podstate nejaké bytosti viazané na jedno srdce, to bolo šialené niečo, hej, a tu na to bolo také random, hej, to hovorím, preto druhá séria, hovorím, že už začala byť slabšia od prvej, lebo napríklad Card bol docela slabá linka, keď nerátame toho kráľa korenia, ten nebol v pôvodnej knihe, ale bola to výborná postava. Samozrejme ho museli zabiť, škoda. Ten by bol super. Ja si viem predstaviť, že to bola výborná postava, keby pokračovali v Daenerysinej linke s otrokármi, že on by ju tam došiel jej ponúkať nejakú úplatu, aby sa odišla do západu zemia, že teraz ti darujem tie lode. Lebo niečo podobné bolo aj v knihách, ale samozrejme Card bol len zastávka raz a potom sa k nemu nikdy nevrátili.
Ale ako som vravel s tým Gendrym, to by museli tie veci riešiť, ak sa dejú, nie ak si oni zmyslia, nie že zrazu... Proste, že časti sveta prestali existovať a ako keby existovali len keď sa im to hodilo, hej. A keď sa im to prestalo hodiť, tak prestali existovať a bolo jedno, čo sa tam dialo. Čiže za mňa toto, i keď je to troška viacej také miernejšie, ako mal byť Game of Thrones, lebo hlavne Game of Thrones v tých neskorších sériách malo ísť do moc viac fantasy, ale tí tvorcovia sa mi priznali, že oni nevedia, čo s tým robiť, hej, že hovorím, Lady Stoneheart, o nej som už robil video, kto vie, ten vie, to je jedna z veľkých postav v knihách, tak tu kompletne zmazali, pritom George R.R. Martinu tam chcel, Euron Greyjoy bol v podstate jedna z najviac fantasy postav, čo mal dračí roh a mal loď, ktorú vedel riadiť pomocou ľudí, ktorí mlčia, hej, a tam popíjal Shade of the Evening, čo je v podstate víno, ktoré tí varloci z kartu popíjali. A to úplne vynechali, hej. Taktiež mu hovorili Crow's Eye, lebo vraj má nejaké magické oko. Aj to úplne vynechali, hej. Proste čo mohli, to posrali, čo sa týče takýchto fantasy elementov a skôr sa k tomu začali stavať ako k takému, že alternatívnemu random pseudostredoveku, lebo on to není. Keď poviem, že to stredovek, to nie je pravda, sú tam prvky aj z iných dôb, hej, ale najbližšie sa to podobá stredoveku, tak nazývame pseudostredoveku. Čože za mňa škoda a tu aj keď tu není toľko priestoru na takéto šialené veci, ako bolo v knihách, hej, hlavne v neskorších, to začína zachádzať do už úplne všetkých šialených vecí, ktoré už sú také fakt už viac a viac fantasy, tak stále to fantasy aspoň robia dobre, takže súhlasím s týmto názorom. Dobre, dobre, celkom myslím si, že máme 1.5 hodiny. Chcete ešte na záver nejakú myšlienku povedať, alebo tak? Či to uzavrieme? Za mě asi možná to, že u House of the Dragon je u mě těžké, a za to nemůže tento seriál, ale v momentě, co se zmíní Egon sen o Písni ledu a ohně, tak mám problém si nevzpomenout na to, jak dopadly poslední série Game of Thrones. Takže co by jsem já ráda by jako tak v sobě utkvěla, co by jsem možná tak jako chtěla zeptat vás, jak zvládáte momenty, kdy se ať už Rhaenyra nebo Viserys baví o Písni ledu a ohně a víte, že buď teda nebudete vědět o tom, jak to dopadne v knížce, a nebo to, že vlastně víte, jak dopadl seriál. Jako já se na to snažím nějak nemyslet, prostě soustředím se na to, co se děje teď a jako ve finále je mi to jedno, že co tam bude potom. To, že víme, že to dopadne na hovno a že to jako nebude mít asi zrovna slavný konec, tak jako to je jasný, ale zase jako, že bych vyloženě jako si říkal, no jako teď je to vlastně jedno to. Pak by si člověk říkal, tak ve finále toho seriál vlastně vůbec nemusíme koukat, když víme, jak to dopadne, nebo pravda. přibližně, že jo. Ja súhlasím. Beriem to tak, že koniec Rio Tróny bol alternatívna blbosť, ktorá není lore. Áno. Ale jedno len poviem, mňa ani tak nevadí, že tí Targaryeni si mysleli, že oni sú tí vyvolení a že Aegon preto začal Conquest. To je docela taká... Targaryenské? Nie Targaryenské, to je George R.R. Martinovské, že niekto vidí nejakú víziu a zle ju pochopí, vysvetlí si to po svojom. Doslova, však o tom je House of the Dragon, hej. To je vlastne pravdepodobne život, taky sa nám často áno, že to pochopíme. Presne, zober si, nebudem menovať iných autorov, i keď sú svojskí, ale zober si, že nepochopenie, že hovoril Viserys o Aegonovi Conquerorovi a ona, jak sa volá, Alicent si myslela, že ide o jej syna. Ona možno tajne tušila, že je to blbosť a povedzme si úprimne, umierajúco sa nedá brať vážne, ale že mala takéto potvrdenie nejakého zle pochopeného dedičstva a že preto dedičstvo je ten konflikt v takom stave, akom je.
To je čistý George R.R. Martin, čiže to, že on dal o nejaké dike, že tú diku treba, že Targaryeni to zobrali na seba, to máš tak ako so Stannisom. Keď si niekto myslí, že Stannis je vyvolený, tak sa milia. Naopak Stannis je zase zle pochopené nejaké proroctvo alebo cieľená manipulácia od pána Svetla a ja si nemyslím, že on dobre dopadne aj v knihách. Teraz to som asi nemal hovoriť, sakra. Teraz ma Stannis fanúšikovia pôjdu ukrižovať. Tak ešte nejaký existujú. Je pravda, že i keď knižní existujú doteraz. Stannis je super, Stannis je právoplatný král. Prosím, neposielajte mi Antrax v obálke ani nič také. Dobre. Ale když zmiňuješ ty špatně pochopený vyvolený, jo, tak jako k tomhle se rovnou jako dá přirovnat k legendě o králi Artušovi, jo. Jo, ano. Ten taky, že jo. Šel pro vyvolenýho, ale vybral si toho špatnýho, že jo. Presne. A on si neměl vybrat Lancelota. Yep. Ale on to špatně pochopil. Presne. A tím se to celý posralo, že jo. Ano. A to je si myslím taky jeden jako dost známý příklad. Že... Jo, a keď si zoberieš George R.R. Martin je strašne fanúšik, akože hlavne anglických takýchto legend, história tak, však v podstate konflikt Lannisterovia versus Starkovia je Lancaster York paralela, hej, dokonca aj udalosti. Že mňa by neprekvapilo, že on tiež tento príbeh o kráľovi Artušovi by ma neprekvapilo, keď bol jeho obľúbený, hej, on je veľký fantasy nerd a že sa mu páči takéto zlé pochopenie a mu sa to páči, že je to lepšie ako... Lebo je pravda, že zase také, že poviem proroctvo o niekom a to isté sa stane kind of... Nehovorím, že je to zlý príbeh, ale je to... Áno, ale ak bych to povedal, je to príbeh pre také tie bežnejšie masy, ako teraz sa nechcem nikoho dotknúť. A tu je potenciál, kde tá hra o tróny je skôr také stále pre masy, ale už pre také náročnejšie, svojskejšie masy. Hej? Akože oni to stále vedia urobiť cool, aby to vedela aj bežná masa skonzumovať, ale zároveň niečo ako Breaking Bad, hej? Že vedeli to predať aj bežnej mase, ale zároveň aj takým ľuďom, čo majú radi komplexnejší dej, lebo vedeli dobre vybalancovať také tie veci, čo majú radi tie bežnejšie masy, hej, že nejaké cool scény a dej a zaujímavé charaktery, také tie, čo aj nejakú pôsobia, ale zároveň tam pridať aj tie prvky, že nie všetko vždy dopadá tak, ako hej, sme zvyknutí podľa nejakej šablóny, Walter White počkaj, ideme spoilovať, slúbil som spoilery, že budú maximálne House of the Dragon a Game of Thrones. Povedzme, že niektoré veci nedopadli ako mali a docela to bolo Je to príbeh o človeku, čo začne variť pervitín, tak ja neviem, či sa dá očakávať nejaký happy end. Come on. Vezme si na konci se vezme Jesseho Pinkmana a adoptují si Skyler a bude krásne. Ako on je geniálny chemik, tak niekto mohol čakať, že si vynájde liek na rakovinu a všetko bude v pohode. To som inak taky očekávala, že se stane. Jako v hlavě jsem to tak měla, že to byla prdel. Ako v tom je potom lepší ten twist. Dobre, myslím si, že ak teda ešte niečo nechcete doplniť, ak áno, dávam ešte priestor, ak nie, tak myslím si, že už máme akurát takú ideálnu stopáž na podcast. Tak ďakujem mojim ovom účastníkom, ďakujem Lívovi aj Natke, že sa tu so mnou podielali na tomto podcaste. Díky za pozvání. Ďakujem všetkým poslucháčom. Majte sa zatiaľ a do počutia na budúce.